Dobrý deň. Dobrý deň. No, ako tam pekne sedí. Čau, Pluto. Povedzte mi, prečo som tu? Lebo zatiaľ na mňa pôsobí ako pokojný, kľudný psík, ktorý pekne čaká vo voliere. Keď sa pustí, Čo príde? tak Začne začne skákať. sa tešiť strašne. Pluto, poďem. No poď, môžeš. Poďem. On sa ho bojí. Toľko aj. Ketka sa bojí. Nehýb sa. Plutko, poď. Pluto. Ale on sa vás naozaj trochu bojí. On sa Sadni ma si. bojí. Nemáte nejakú diagnózu s nejakou ťažšou liečbou, ktorú on z vás môže cítiť? Mám, ja som bol po operácii srdca pred 5 rokmi. Pes má extrémne dobrý čuch. On dokáže vycítiť veci, ktoré my ľudia si nevieme ani predstaviť. A z jeho pohľadu pri niektorých typoch liečby, to je tak, že on síce vidí človeka, Áno. ale on cíti mimozemšťana. Áno. On tomu nerozumie. Áno. Voliera z môjho pohľadu príliš otvorená. Ja by som aspoň 2 steny zavrel na tvrdo. Nech on má pocit bezpečia. Naučme ho obyčajný povel fuj. Zoberiem maškrtu, hodím na zem a tá informácia je jednoducho vodítkom. To znamená, ja tým vodítkom proste cuknem. Nič zložité, nič hrozné. Šup, fuj. A okamžite uvoľním a môže si ju ísť zobrať znova. Ako náhle si ju nejde zobrať znova. To znamená veľmi jednoduchú vec. Šikovný, tu máš odmenu. Ty skáčeš, áno, ja to nemám rád, keď skáčeš. Pluto na mňa vyskočil, ja ho teraz v tom výskoku držím. Nepustím ho dole. Teraz má smolu, sem prišiel, sám od seba. Ja už som si povedal, že ho tu podržím. Až keď sa veľmi začne spierať, vtedy ho pustím. Poďte so mnou, ideme ho zobrať. Rovno vám dám do ruky 2-3 maškrtky, otvorte Pluta, nepovedzte mu ani slovo, a poďte si sadnúť na stoličku. S ním nekomunikujete. On si ide pobehať. Vy sa poďte posadiť na stoličku. A teraz počkáme, kým si Pluto tú chvíľu trošku pobehá, lebo on vždy, keď ho vypustíte, on chce skontrolovať prostredie. Tak, a už prichádza Pluto, tak teraz už na ňo zavolajte, ale iba menom. Pluto. A hneď, ak príde, nemusí si sadnúť ani nič. Dajte mu okamžite maškrtu teraz, keď k vám príde. Super. Nič viac. Vždy, keď Pluto do biedza, nesmie nič dostať. A teraz mu môžete povedať, nech si sadne. Sadni si. Sadni. A odmena. Môžete aj odlomiť z tej maškrty. Áno. A teraz sa postavte a chodte ho odviesť do voliery. Môžete mu tam tú maškrtu hodiť teraz? Pluty. Pozri, poď. Zaujímavé. On sa tejto situácie bojí. No bojí, nejde. Ideme sa vrátiť naspäť. Dobre, že sme to našli. Pridáme pomocníka. Zoberte vodítko a poďte ho odviesť do tej voliery. Perfektné. Tak, zavrieme volieru a teraz mu môžete odopnúť to vodítko. A odchádzame. Výzva je jasne daná, priatelia. Vidíme sa o 3 týždne. Ja som ohromne zvedavý, kam sa posuniete, ale máte fantastického psa, takže pevne verím, že to pôjde. Ja som s ním však cvičila dennodenne, 2-3 razy, lebo som si všimla, že čím dlhšie som s ním cvičila, tak počúval aj bez slova. Oj. Skúšala som to napríklad nie však len s tými pamoskami, ale aj napríklad s loptou, že sme sa hrali, potom som do nej kopla, povedala som fuj, tak ostal. Daj mi pačočku, vidíš? A dostaneš. Keď som sa k nemu priblížil, nedal sa pohľadiť a teraz sa už dá, není problém. Dobrý deň. Dobrý deň. Čau, Pluto. No teba som čakal všeli kde, ale s detkom na ulici teda nie. Dobrý deň vám Dobrý deň, prajem. Ako sa vám s Plutom cvičilo tu doma na záhrade? Išlo to? Nešlo to? Ja som bol až prekvapený zo začiatku, ako to išlo. On sa rýchlo naučil na tie základné pobely, ktoré pozná, aj odo mňa príjmať. A teraz poďme na vás. Ako sa darilo počas tých 3 týždňov, čo sme sa nevideli? Bolo to podľa mňa veľmi dobré. Mohla som si tu nehať položený kočiar s malým. Či sa rozbehol ku kočiaru, nič nespravil, zakričala som fuj, vrátil sa ku mne. Takže fuj fungovalo. Fuj, fungovalo. Jakub, aj vám? Fungovalo, jasné. A zastavte ho. Pluto, fuj. Ale dobré. Výzvu ste z môjho pohľadu dali. Gratulujem k tomu. Moja úloha tu skončila. Držím palce.